A keď si dáš akože hore subscribe, že chceš sabnúť, tak tam sa ti to potom ukazuje, že aké sú tie sabači, tak tam si to kľudne pozri. Please give me weapon, bitch. Tak toto, hej? Toto nie je ani zbraň. Bitch, you dead. You dead. Uf. Tak tenhle skin je otrasný, tak tebe jebe. Tento skin je otrasný. Však vypadám, pozri sa jak. Serus. 3, 2, 1, teraz. Tak je to pusy. Granáty, by the way. Deb, bitch. To bol side dab chat. Tu dole sa mi dá. Jo. Kokos, dal som mu laser, ale všetko mimo išlo. Feels bad. Len tak strede cesty zastaje dať si medky dia ako veľký trash. Yikes. Yikes. Jonesy, by the way. To on strieľa sám do seba, alebo sú tam dva, neviem, teraz sa rozhodnúť. A dva sú. Zabil som všetkých, neviem ako, ale všetci sú mŕtvi. All dead! Oh, nad hlavu to bolo, shit. Moc hra som. Fuck me. Čím ja ťa pozerám, tým menej to viem hrať. Ale kokot. Ojeby. Hehe. To je ten náš padol. Dnes to sem nehodil, ako to vypadá s tebou s LoLkom. Vieš, nechcem rej posunúť dobu LoLku, chcem proste budovať si komunity na Fortnite a vidieť, že sa momentálne darí, takže som spokojný s tým, ako to je a LoLku sa vrátime jedného dňa možno. Solid weapon. By the way. Dobre, posledný čupič. Tohto musíme nájsť. A pôda. Posledný čupendo. Čo je? Aha, vidím ho. Dal mi hlavu, hej? GG!